1997 prijal mladým kapelám. Poďme sa na to pozrieť. A v tom istom roku založili bratia Kopinovci kapelu Noc a deň. Bratia Kopinovci smerovali k spoločnej kapele už od detských čias. V roku 1989 si dokonca zahrali v poslednom vydaní pionierskej Lastovičky. Profi kapelu však založili až v roku 1997. Dostala názov Noc a deň a keď vyšiel ich prvý single Steny, bolo jasné, že na scéne sú noví hitmakeri. Aj o tomto období nám príde osobne porozprávať do hitu roka líder kapely Noc a deň, Rasťo Kopina. Rasťo, ahoj, vítaj v hite roka. Príjemný dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. No tak poďme najprv k tej pionierskej Lastovičke, lebo toto bola informácia, to keď som čítal v tom scenári, hovorím si, wow, tak toto chcem vedieť, ako sa toto zrodilo, ako ste sa k tomu vlastne dostali a čo ste tam vlastne hrali, čo to bolo za kapelu a čo to bolo za skladbu. No tak v podstate tým, že náš otec bol strojný inžinier a vôbec nemal vzťah k hudbe, ale mal taký projekt v hlave, keď sme sa narodili, že vlastne si tvorí kapelu, takže... Asi chcel tie sedmorčatá, čo sme spomínali. Hej, ale to som nepadoril, nechcem hovoriť, že kvôli čomu. Ale v podstate ako mali sme vlastne prešli všetkým tým ľudové školy umenia a otec tým, že bol taký celkom zručný manažér, tak nám založil prvú detskú kapelu, kde sme sa stretli s terajším bubeníkom, ktorý vlastne s nami zakladal potom aj Noc a deň. Bola to kapela, ktorá, my sme si ju zložili z našich mien, volala sa Darstel, ale pre potreby pionierskej Lastovičky, tu sa písal rok 89, tak sme vlastne museli zmeniť názov a ja som prišiel s tým, že by sme sa mohli volať Mladé rozlety, ale vtedy vychádzal taký časopis, ktorý sa tak volal, tak potom nám to skrátili na Rozlet. A nám sa podarila jedna úplne super vec, možno by sme tu teraz v tomto ani štúdiu nesedeli takto, ako sedíme, lebo my sme sa ocitli v poslednom vydaní pionierskej Lastovičky v roku 89, 18. novembra, takže v podstate my sme porazili komunizmus. Wow. Tak to už hej. Takže už si to spomínal vlastne, že otec vás vlastne dostal tak trochu v hudbe a potom vlastne aj prihlásil vás, alebo donútil ísť na konzervatóriu. Ako to bolo? Mal si ten vzťah k tomu a nebolo to také niečo, že musíš to robiť na silu? Viete, samozrejme, že otec mal isté predstavy o tom, ako by tá výchova mala prebiehať. Takže zo začiatku on si naštudoval tie veci, že ako by to malo vyzerať, že museli sme hrať tie stupnice a to celé. To nás veľmi nebavilo. Ale čo bola spásonosná vec, bola to, že on mal tú víziu, že budeme mať kapelu. Takže on chodil po tých ľudových školách umenia a vlastne tam nám našiel spoluhráčov a vlastne založil nám tú prvú kapelu a to už nás začalo veľmi baviť. A tam som si vtedy povedal, že toto by som si vedel predstaviť, že budem robiť celý život. A tým, že sme vlastne celkom v ranom veku vlastne k tomu pričuchli a fakt nás to bavilo a dodnes nás to baví, tak myslím, že to bolo veľmi správne rozhodnutie. Niekde si vravel, že takým tým posledným impulzom k založeniu kapely bol koncert U2 vo Wembley. V 97. práve. Čo? Áno, to sa už bavíme, ale o kapele Noc a deň. My sme s bratom kontinuálne stále písali pesničky, takže repertoár bol vlastne na prvé 2 albumy už pripravený predtým, ako vznikla vôbec kapela. Len tým, že taký ten mladický, tá nerozvážnosť a to celé proste sa postupne vytrácalo a my sme troška tomu prestávali veriť, tak sme potrebovali ešte jeden silný impuls a to bol presne ten koncert U2, kde my sme sa s bratom vybrali a toto bolo tak silné, že my sme prišli potom domov a to sme vedeli, že teraz nás už nič nezastaví a tam som samozrejme tým, že som študoval na konzervatóriu, tak som mal isté kontakty na ľudí, ktorí už v tom období vlastne boli nejakým pojmom na slovenskej scéne.
to boli bratia Tasslerovci a vlastne Miro Tassler bol vlastne našim prvým manažérom a vlastne on nás zoznámil s tým svetom, veľkým svetom hudobným, ktorý tu vtedy vládol. To môžeme byť radi, že vlastne to takto celé dobre dopadlo, pretože pokiaľ len tak ste skúšali v byte na 7. poschodí v Činžiaku. Čo susedia? Bo to mohlo úplne inak skončiť toto celé. No, ja si dodnes vravím, že keby nám tento projekt nevyšiel, tak by na nás mohli fakt nadávať. A takto sú to fakt naši fanúšikovia a tešia sa z každého nášho úspechu. Takže si vravel, že síce to boli prebdené noci, pretože ja som väčšinou vždycky po tej 22. hodine brata nútil skladať pesničky, lebo vtedy prichádzala samozrejme múza. Tá nepríde niekedy okolo obeda, prichádzala okolo 10. večer. A vlastne susedia, vlastne tie prvé hity, vlastne oni poznajú, ako to vlastne celý ten proces vznikal. Takže brácho musel zobrať akustickú gitaru, ja som ho nútil, že teraz je ten moment, kedy niečo napíšeme a takto sme napísali napríklad Scény. Áno, áno. Ten prvý album to bol obrovský úspech, vyšiel vo vydavateľstve BMG Ariola. Ako to vtedy fungovalo v tých rokoch? Platili vám turné hneď, vydanie albumu a všetko, alebo ako to je? No hlavne podstatné bolo to dostať sa do toho vydavateľstva, lebo bez toho človek nemal veľmi prístup do médií. Takže keď sa človek chcel dostať jednak do rádií alebo do televízie, tak bolo veľkou výhodou, ak ste za sebou mali nejakého vydavateľa, ktorý tieto veci vyriešil za vás. A nám sa to vlastne veľmi rýchlo podarilo. Podpis zmluvy prišiel veľmi rýchlo, takže aj ten štart od vzniku kapely cesta k prvému albumu, k prvému hitu. V podstate hneď náš prvý single Scény sa stal hitom a išlo to tak úplne ľahučko, že sme si vrali, že to snad nemôže byť ani pravda. Za 4 roky 3 albumy, brali ste Slávika, neprepálili ste to na ten úvod? Ako to teraz vnímaš s odstupom času? No tak samozrejme, že človek je taký namlsaný, že si zrazu myslí, že všetko pôjde vždycky tak rýchlo, ale keď kapela má už nejakú takú dlhoročnú kariéru, my sme sa vtedy pozreli na to, že Olympik to je niečo akože nemožné hrať 20-30 rokov, hej, a vtedy, keď ti to tak na začiatku ide, ti to ani nepríde. Ja si pamätám, keď ešte Mišo nám moderoval prvé koncerty, spolu si s nami spial, a proste to sú také zážitky, ktoré... Kde my sme mohli byť raz. Áno, presne tak. Keby ste ma nechali ďalej spievať. To by boli dvaja kohúti na jednom smetisku. Ale ja by som nedokázal sa tak hýbať ako ty. Ty máš špeciálne pohyby, niekedy to až pripomína nejaké exotické cvičenie. Áno. To je všetko spontánna záležitosť, Rastikta, to, čo ty robíš. Predstav si, nikdy som to neskúšal pred zrkadlom, takže ja veľmi ani neviem, ako to môže vyzerať a pôsobiť. A bráchovi, neviem, nemôže prekážať tie tvoje vzdušné brnky, čo mu tam robíš pri rukách, pri gitare, to je nenapodobiteľná... Takzvané VB, vzdušné brnky. Neopakovateľná vec. Občas ho vyhodím z kontextu a z rytmu, hej, máš pravdu. Čo ja obdivujem, je nielen to, prerazili ste na slovenskom trhu a tak ďalej, mali ste veľký úspech s tými albumami, hrali vás rádia, ale vy ste prerazili na poľskom trhu. A to nie je jednoduché na takomto obrovskom trhu. Dokonca skladbu Nestrieľajte do labutí prespievala v poľskej verzii Patricia Markovská. Áno. To je veľká vec, že jednoducho toto sa vám stalo. Nazývali vás slovenským alebo stredoeurópskymi YouTube a tak ďalej. Rôzne prívlastky, tam ste mali obrovský úspech. Ako sa to podarilo? No, to sú veci, ktoré si už veľmi ale nevieš naplánovať. Nám sa podarila vec, ktorá aj v tom kontexte doby bola jedinečná. A vzniklo to vlastne úplne, povedzme, že náhodou. My sme hrali jeden z našich prvých koncertov, na ktorý sa prišli pozrieť dvaja poľskí študenti, ktorí za mnou po koncerte došli. Počkaj, neboli to Volek i Bolek. Ne. Len sa uisťujem. Pardon. Nie, tí, čo rozvážajú jedlo. Voltek a Voltek. Prepáč. Bol to Jacek i Mařenka. No tak, dobre, fajne. Vypýtali si album, ktorý my sme ešte vtedy nemali. My sme mali taký prvý single, ktorý sme si sami zdatovo vydávali. A ten som im ja dal, s tým, že už čo sa bude diať, to som vôbec netušil. A oni to začali hrať v svojom študentskom rádiu. A tam sa to niekomu zapáčilo natoľko, že my sme tam vyhrali nejakú hitparádu študentskú. A normálne pirátsky si to nakopírovali ďalej. Hej. A potom sa stalo to, že
oni na základe toho, že u nich to nejakým spôsobom zarezonovalo, tak nám poslali kontakty na nejakých 50 dramaturgov, aj veľkých poľských rádií, kde my sme úplne naivne, samozrejme v tej naivite, sme to tam rozposlali. A čo sa stalo? Stalo sa to, že sa nám začali postupne niektorí ozývať. A my sme až neskôr sa dozvedeli, že aké kapacity sa nám ozývajú. Napríklad Pavel Kostreva, ktorý bol bol považený v Poľsku ako John Peel v Anglicku, ktorý akože hudobný publicista. Áno, mal nos na nové kapely a vedel odhadnúť, z koho by niečo sa mohlo udiať. A on nás vlastne v svojom programe často opakovane hrával, že už sa to nedalo nevšimnúť. A plus sme ešte v jednom meste v Lúč sme našli človeka, respektíve on si nás našiel, a začal byť našim ako keby manažérom. A my sme sa stali pred kapelou vtedy veľmi populárnej kapely Myslovic, ktorá vlastne vtedy zažívala ohromný boom. A on tam pozval ľudí z poľského vydavateľstva, ktorí sa na nás mali prísť pozrieť. A vtedy sa to vlastne stalo. Z takej, povedzme, že banálne veci, že sme niekomu dali napálený disk. Ale prvé honoráre neboli krovky a zubrovka, nie? Pravda je taká, že keď sme tam prvýkrát prišli, tak vtedy nás čakali prvýkrát, že na stanici čierne Mercedesy. To sme zažili prvýkrát takúto vec. Album Aurora vyšiel v roku 2019 aj na vinili a priniesol vám českú cenu Andel. Bola na ňom aj skladba Architekti šťastia. Bál som sa tohto názvu, je to krásny názov. Poďme si pripomenúť klip. Armády falošných spasiteľov, obete pýchy a vlastných cieľov. Keď sa už zdá, že sú na konci s dýchom, pravdu vždy umlčia hlasným krikom. Treba povedať, že naozaj nádherné texty, Rasto. Klobúk dole pred tebou. Vraj vášnivo bicykluješ, aj na bicykli ťa napadajú takéto zaujímavé texty a štilistické obraty? Áno, stalo sa mi to a veľakrát si vlastne nejaký nápad potom nahrám aj do telefónu, popri tom, ako jazdím. Viem, že prvý solový album pre Katku, ktorý som písal, pre Katku Knechtovú, vo svetle žiariacich hviezd, tak tam vzniklo veľa pesničiek priamo na bicykli. Že mne tá pesnička vlastne potom tak znie v hlave a myslím, že nebyť toho, tak možno niektoré metafory by mi asi nenapadli. Ďakujeme bicyklovaniu. Koľko pesničiek musí mať Sagan naskladaných, nie? Už treba sa ho spýtať, možno má nejaké v talone. V tomto roku vyrážate na turné s kapelou No Name však. Čo nás ešte čaká a na čo sa môžeme tešiť? Tak v marci vlastne začíname spoločné turné. Je to spoločné turné z priateľných kapiel, ktoré sa poznajú veľmi dlho. Vlastne my sa od začiatku poznáme. Ja si pamätám ešte Igora, keď prišiel na školu, on bol mladší spolužiak, mal také krásne kučeravé vlasy a ja som mu dal vtedy nejakú takú otcovskú radu, ktorej sa doteraz drží, takže má krásnu kariéru a teraz vlastne ideme prvýkrát si vyskúšať to, že ako nám to bude ladiť na spoločnom pódiu. Čo to bola za rada? Čo dostal? No, že nech je úctivý k starším. Vidíte? Toto sa tu nesie celou našou reláciou. Rastio, ďakujeme veľmi pekne za to, že si tu dnes s nami bol. Budeme držať palce. Nech sa turné vydarí, nech je to vypredané. Nech nás prekvapíte opäť krásnym novým albumom, s krásnymi textami. Budeme sa na to tešiť a pôjdeme sa pozrieť na tie koncerty. Ďakujem. Všetkých vás pozývam. Ďakujeme veľmi pekne. Hosťom Hitu roka bol Rastio Kopina a Noc a deň.
pieseň v mojej hlave si naozaj a možno aj ty. Snáď mi ťa nikto neukradne, tak sa tvárme nenápadne. Rieka v tvojich vlnách plávam správ, čo len chceš, tebe sa odovzdávam. Pri tebe lietam, aj keď padám, dáš mi krídla a už len mávam. Spletiteľ, ťa rozoznávam do tvojich snov. Čierny havran, ty sa prebúdzaš a ja v tom sne zostávam. Snieš ako pieseň v mojej hlave, chcem veriť, že to tak bude stále. Spletiteľ, ťa rozoznávam do tvojich snov. Sa ti vkradám, priletím ako čierny havran, ty sa prebúdzaš a ja v tom sne zostávam. A teraz už posledná pieseň dnešného večera. Nestrieľajte do labutí a noc a deň. Dovidenia. Na snehu kvapky krvi, tí druhí sú dnes prví, kým často nezmení, sú prví poslední. Miesto diamantov kosti, hriechy sú cnosti a sny sa rozplynú, zmenia sa na špinu. Nestrieľajte do labutí, ich krídla sú sami ukrytí. Prestaňte lámať už zlomenú kosť, veď každý z nás je to len host. Od snehu kvapky krvi, tí druhí sú dnes prví, kým často nezmení, sú
prvý, posledný. Tak poď do mojej izby, kde nič nás už netrízni. Skryj sa mi do kríde, aby ťa nikto nevidel. Nestrieľajte do labutí, v ich krílach ste sami ukrytí. Prestaňte lámať už zlomenú kosť, veď každý z nás. Nestrieľajte do labutí, v ich krílach ste sami ukrytí. Prestaňte lámať už zlomenú kosť, veď každý z nás. Nestrieľajte do labutí, v ich krídlach ste sami ukrytí. Prestaňte lámať už zlomenú kosť, veď každý z nás. Nestrieľajte do labutí, v ich krídlach ste sami ukrytí. Prestaňte lámať už zlomenú kosť, veď každý z nás. Je tu len hosť, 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 je tu len hosť. Ďakujem krásne.